Príjemné ráno, alebo teda po obede skôr. Zdravím vás z Kyoto. A hej, dneska je sobota a práve som sa vybral na masáž. A možno to je masáž, možno nie. A neviem, má to byť nejaké tradičné japonské full body recovery. Snáď mi nezlomia krk a chrbát. Ale hej, ozvem sa vám, keď tam budem, asi. A potom, keď prežijem. Jo. Tak, si ja zatiaľ. Ešte nie som tam, ale len som chcel takto ukázať the surroundings. Strašne rád chodím pri tejto rieke, či kanáli, či čo to je. Také veľmi peaceful, taký proste kľudný lifestyle vibe. Ale neviem, ako som to opísal. Ešte sa na to pozrite. Len sa na to pozrite. Úplne taká harmónia z toho ide. A samozrejme trochu preháňam, ale hej. Proste rád chodím popri tejto riečke. Tam je kus plastu. Je Slovensko referencia. Čiže hej. Ozvem sa neskôr. Majte sa. Už po masáži. Bomba. Čistá paráda. Nič mi nezlomil. Poslal som aj akupunktúru. Vynikajúce. Presne, čo som potreboval. Mám aj členskú kartičku, takú. Čiže ja si budem chodiť pravidelne, no. Odporúčam všetkým zničeným individuám. Ďalší plán na dnešok je potrebujem dorobiť prácu do školy a potom, neviem popravde, uvidíme, kam ma deň zavedie, ale určite toho je veľa, čo treba urobiť. Čiže hej no, uzývam sa neskôr. Dobré ráno. Tak predchádzajúce zábery z toho, jak som išiel na masáž, berte iba ako také malé intro k tomuto vlogu, lebo už je útorok a nebolo nič cez víkend, čo by som akože považoval za vhodné natočiť, ale dneska je zavretá škola, lebo je výročie založenia školy, čiže mám voľno. A tak som sa rozhodol, že ho využijem na to, aby som išiel konečne sa pozrieť a poprechádzať do Kyoto. Už to som, že 2 mesiace takmer a ešte stále som nebol, takže iba sa poprechádzať po pamiatkách alebo tak, čiže práve headujem na metro a uvidíme, že kam sa dostanem stadiaľ. Čiže hej, vidíme sa neskôr. Tak, ideme na metro a uvidíme, kam nás zavedie. Asi sa odveziem niekde, že k Cisárskému palácu, starému. Bohužiaľ, není otvorený. Neviem prečo, ale není, že pondelky, útorky je otvorený. Čiže budem si niekam ísť, niekam inam. Ale hej, je tu veľa miest na výber, čiže tak. Ešte bola dneska jedna taká možnosť, že sa učiť. A akože asi by som mal, lebo je čo. Ale bohužiaľ musel som sa na chvíľu strániť od mojej akademickej kariéry pre prospech môjho celkového prežívania tuto v Japonsku, lebo už ma to prestalo baviť, budem úprimný.
Naozaj som úprimný. No, už sme v Tokiu, v Kyote. Sorry za šírenie dezinformácií. Už sme v Kyote a vybral som sa smerom k hradu Nijo. Bohužiaľ vám neviem povedať, že vôbec nič, keďže moje znalosti ako japanologa sú veľmi mizerné a asi je to hanba, že to neviem, ale fajne netuším, čo je hrad Nijo. Už som to počul, možno sa o tom učili, ťažko povedať. Uvidíme, či bude otvorený. Podľa Google Map by mal byť. Čiže hej, ideme sa také nejaké kultúrne obohatenie. Ako to tu inak vyzerá. Celkom príjemné, je tu tieň, čiže skvelé. Lebo dneska je veľmi silné slnko. Ale hej, uvidíme, kam nás ešte prvé, čo tu zavedie. Teším sa. Začína hemžiť turistami, rovno ako mnou. Čiže neviem, čo som čakal, akože je síce útorok, ale tak Japonsko je ešte preplnené, že z každý boží deň snáď to nebude príliš veľa ľudí, no. Idem skúpiť lístok a ideme donútra. No už vieme, čo to bolo. Former Imperial Villa. Ďakujeme letáku za vysvetlenie. Vlastne Ieyasu Tokugawa to dal postrojiť. Tak vyzerá. No. Zase sme sa niečo naučili. Čiže... lietadlo. Čiže... a budeme pokračovať ďalej vo vzdelávaní. No, už som vyšiel z tejto budovy. To je myslím, že hlavná budova celého tohto komplexu. Bohužiaľ, vnútra sa nemôže ani natáčať, ani fotiť. Nebudú zábery. Možno aj nájdeme čo na internete, ak tu máte fotky. Možno som ešte našiel, možno nie. No ale bolo to zaujímavé. Takto vec na týchto japonských palácoidných budovách je, oni sú prázdne. Po vnútri je iba viacero miestností s tatami. Tatami to sú také tie slamené podlahy. A oni akože vyzerajú veľmi podobne. Majú tam akože pekné malby na stenách, napríklad s tigrami alebo inými zvieratami. Ale celkovo je to také prázdne. Ale čo ocením na tomto konkrétne, že po vnútri boli figuríny akože tých ľudí, ktorí používali túto budovu, aj šoguna a tak. A to dalo tomu celému taký lepší vibe, že som sa vedel lepšie predstaviť, jak tie miestnosti boli využívané. Oni proste tam sedia v obrovskej prázdnej miestnosti. Neviem, určite ste sa to pozrieť. Vstup bol inak 13 000 jen, 13 000, bože, to by som skrachoval, 1300 jenov. Chcel som vyjednať študentskú zľavu, ale nemal som nejakú aplikáciu údajne, čiže mám smolu, no. Ja idem ešte pozrieť záhrady. Tie tam. Uvidíme, ak tam budú. Tak sa vidíme v záhradách.
som bol teraz. To je ten Minomoru Palace, kde je odfotiť. Teraz sa ide sem. Ale tam sa nedá ísť. Bohužiaľ, to tak vyzerá. Čiže asi sa na to pozriem iba zvonku, no. Smola. I guess smola. Nejaká bengerovka. Uvidíme, že čo tá budka je. Ale vyzerá dosť vtipne, takto zvonka. No to je tá budka, it seems. Dosť chill záhradka. Chcem sa takú tam nájde, neviem, čo nemám. No, to bolo všetko z hradu Shiho. Akurát opúšťam priestory. V pohode, dávam tomu v pohode review. Môže byť. Uvidíme, kam mať nohy ďalej zavedú. Možno to rozdelím na 2 vlogy, možno nie. Uvidíme, moje výpravy pokračujú. Čiže vidíme sa.